vtedy, kto je nepriateľ. Všetci to vedeli. A všetci boli vlastne spoločne proti nemu išli. Pankáči so skinheadmi, presne ak si vtedy hovoril tej našej prvej relácie spoločnej. Všetci išli tedy proti komunistom. Čo je horšie, že teraz máme ideológiu, ktorú ľudia podsúvajú, proste, ktorá sa podsúva ľuďom úplne nenapadne, sa brýva cez médiá, hej? Totálna postupná vymielačka mozgov cez sofistikované ekonomické nástroje, cez ktoré vlastne znižujú populáciu národov, takých národov ako sme my a tak ďalej. Oni to robia, oni o jednom hovoria, ukazujú krásnu Potemkinovú dedinu, hej, vidíš, teraz vidíš, cárske Rusko, Potemkinová dedina, hej, to je presne Európska únia. Totálny hnus. Oni si udelia, že Nobelovú cenu mieru a práve v tom čase, keď udeli Európskej únii Nobelovú cenu mieru, tak mlátili ľudí, hromadne tisíce ľudí mlátili do krvi v Španielsku. To bolo v tom čase. A vtedy takisto zatýkali ľudí na Slovensku, v ostatných krajinách, Taliansku a tak ďalej. A toto je ten hnus, toto je ten absolútny hnus, morálne pokrytectvo najvyššieho zrna. Jednoducho, totálna vymelačka mozgov propaganda. Takže toto je Európska únia. Presne tak. Newspeak. Áno. Áno. A takisto... Prepáč, že ti skáčem do reči. Takisto Ukrajina. Keď boli na Majdane tí proeurópski aktivisti, alebo čo to bolo, tak to bola revolúcia, oni bojujú za svoje práva, hej. Chcú sa mať lepšie a tak ďalej. A ako náhle sa tam dostala tá vláda, ktorá tam je teraz, ktorá vraždí vlastných ľudí, ktorí sa len snažia o to, aby bolo nejaké referendum a nestotožujú sa vlastne s tou vládou, ktorá nereprezentuje nikoho, hej, tak vlastne presne tak neboli zvolení a zrazu už vidíme, čo hovorí Obama a čo hovorí západná Európa. Že sú tam nejakí separatisti, čítame o teroristoch, takže toto je chore. Toto Slováci predsa musia vidieť a toto sa bude ďať a takto to s nami aj budú robiť. Že ako náhle, a už to aj vlastne robia, však pozrite sa, choďte na Facebook Národ Povstan Tour, tú našu facebookovú udalosť a už aj na nás začali vlastne včera útočiť taká skupinka, ale to není náhoda, to už vlastne bolo, to začalo, tie útoky začali skorej než sa tá tour začala, hej, a už samozrejme sa tam objavujú také názory, ja to len tak v krátkosti poviem, že toto je proste úplne chore, zbytočné, že my vlastne zneužívame peniaze poslucháčov Slobodného vysielača, proste, že my si robíme za ich peniaze nejaký čunder a tak ďalej, že my sme podvodníci, ľudia by nám nemali vôbec veriť, mali by sa spamätať a jediná normálna cesta, ktorá existuje a ktorou by sa ľudia mali vydať, tak je ísť k voľbám a zakladať si politické strany a dokonca tam padlo, ocitujem, že Fico je lepší ako Sánové. To tam máte napísané. Pričom ja sa tomu smiem, pretože ja hovorím, nikdy som nebol v politike, nikdy nechcem ísť do politiky, politikov ako pankáč aj v Slobodnom vysielači, vždy proste nadávam na každého politika, otvoril som si papulu aj na Helenu Bezenskú aj si budem. Hej? Takže mňa porovnovať s Ficom je úplne chore, ale vidíš to, už pracujú aj na nás a tieto útoky budú pokračovať. Ja to nereším. No. Tak.
Ja som to chcel poslucháčom, aby som to ujasnil, chcel som vám poslucháčom vlastne vysvetliť, ako to teda chodí, hej? Že jednoducho každý, tak jak na Ukrajine sú tí ľudia, ktorí chcú len pravdu, hej? A chcú vlastne, aby tá nová vláda ich reprezentovala, tak sú v podstate, to poviem tak, obsieraní a takisto už začínajú aj po nás tuto na Slovensku. A musíme si na to zvyknúť, že to príde, tak len to je také varovanie, že to príde a už musíme byť na to pripravení. A tak, nech sa páči. Áno. No, hej. Určite ti tam aj píšť, dám ti píščíka, lebo on sa to teraz opaluje. Lebo mal všetko mokré, tričko, slipy, takže dám ti ho telefón. Kde to bude, vydrž? Zdravím Martin, zdravím poslucháčov Slobodného vysielača. Martinko, vieš dobre, že spolu sme to prechádzali, tak takisto pokračujem v tom. Ja som v tej úplne pozitívne naladený, akože to ma teší, akože vo veľa veciach si ma usmernil. A ja som skôr z toho, že chcem ľuďom ukázať, že všetko sa dá, len treba chcieť. Tak ako som začal vtále na druhu, že na jedna nálepočka, alebo to popísanie tou centrofixkou, alebo nejaký ten nápis, že ešte stále sme v tom procese, že ľudí osvedcovať, povedať im, že o čo vlastne ide, že sme jeden národ, jedna krv, sme Slovania a toto je naša krajina, že nemáme si ľudí nechať čo rozkradnúť. To, čo sa stalo za 24 rokov, že stalo sa obrovská chyba. Nesúhlasím s názorom, že je to aj naša chyba, lebo dôveru sme, povedzme, dávali v tých voľbách niekomu, ale nikto nedostal mandát alebo povolenie, aby nás okradol, odobračil, rozvrátil. Ja to vnímam pozitívne, úplne to človek pochopí, keď takto sa dá, že áno, naháňam sa pol dňa, naháňam sa 12 hodín, naháňam sa 24 hodín, naháňam sa deň, alebo deň aj pol, ale není sa kde naháňať. Stačí stretnúť ľudí, pochopiť ich, pomenať ich, vymárať sa, neviem to, k tomu 17 alebo 11. Každý podľa možnosti vo svojom mieste ten odpor prispôsobiť povahe a možnostiam. Čo netreba to sústrediť do Bratislavy, keď je to v povahe, že potajomky, tak niekto ľudia robia potajomky, k tomu generálnemu štrajku, lebo vieme tie médiá, máme tento slobodný vysielač a ešte by som sa vrátil k tomu, čo Peťo načrtol, že zneužívame slobodný vysielač alebo poslucháčov slobodného vysielača, nie. My ich nasmerovávame na nezávislé médiá, ako je Slobodný vysielač, Zemavek, či Martin Daňo, čo robí, aj keď voči každému stále má niekto nejaké výhrady. Ale to je stále tak. Človek, čo robí, tak alebo niečo sa snaží robiť, tak majú o kom rozprávať, majú koho s krváčením obsírať. Martinko, jedno vedia, že niekde sa stala chyba, že tu je zlé, že sme manipulovaní, to už keď počuješ od policajtov alebo od nejakého krčmárika, čo 20 rokov robí si nejaké tej svojej krčničke zatuchnuté a povie, že ľudia odchádzajú, domy sú prázdne, že Ukrajinci tu skupujú. Takže ľudí, áno, tých sviečok treba zapáliť, ale už len v tom zmysle, že áno, buďme spolu a poďme a troška skúsme zatlačiť, alebo nejak to, ľudia vedia, že je zle, že niečo sa stalo. Oni vlastne to vidia dennodenne, každý týždeň si to čítajú, kto má tú jachtu, vilku a im to došlo, že to je vlastne z našich daní, z našich peňazí, ako skončilo poľnohospodárstvo, priemysel, všetko. Že sme zotročená krajina, ale sme nádherná krajina a srdce ma bolí, keď tu sa rozpráva akože odpredanie len takej pôdy, alebo hen takej pôdy, alebo ten má priemer, alebo ja som bol v Košiciach ten moderátor, nechcem sa vyjadrovať, že aký mám názor na ňo, povie,
Ale veď, keď nechceš, nepredávaj. Ale ľudia sú už tak, že znechutení. Domy tu stoja prázdne, zarastené, alebo fakt, že len skosené. Od susedia si tam môže ísť, ja neviem, či pred zajaca, alebo keď niečo skosiť. Ale tí ľudia boli donútení odísť tak ďalto. To je jedna vec. A druhá vec je to... Neviem, či existuje taký nejaký pomer k tomu, klikať na Facebooku a lajkovať fotky, ako fakt vyraziť. Že vrátiť sa tých 20 rokov dozadu a skúsiť si spomenúť, ako sa chodievalo do pionierských táborov, na Čudre. Teraz sme pri Zemplínskej Šírave, ja neviem, ja keď som sem chodieval, tak to bolo 7 alebo, neviem, či nie, 12 dokonca kempov. A teraz nám tu hovorili o nejakých troch, že ak fungujú horko ťažko. Pozdravujem. Ono si nás tu fotí kameru, ako sa rozprávame s tebou. Nie, že možno na budúce. Že pozdravujem poslucháčov. A ja, že pozdravujem. Aj Filipko, aj Peťko. Koniec. Je tam ešte? Vyše 40 minút hoši. Telefonát. Ale on to asi prepne si na pesničku alebo na čo.